Volám sa Martin Kňažek, boxujem 7 rokov za Elite Gym Trenčín a môjim trénerom je Braňo Poliak. Na DFM 5 bude môjim superom David Vodáček. Zmenil som prípravu od môjho posledného zápasu o Tuturu, pridal som mobilitu, zlepšujem výkonnosť a na tento zápas sa veľmi teším a budú to bomby. David, má sa čo tešiť, trénujem ráno, večer, mám tvrdú prípravu, poriadne štipané, tvrdé sparingy, bude to zabíjačka.